Čaute, čaute, ja vás zdravím z Vrútok, kde budeme mať kurz zajtra naživo. Vypletaj sa do hranata a nauč sa nový vzor. Akorát Hanička odcupitkala a ide na stanicu pre Julišku. A Eka príde za chvíľočku, čoskoro. Zajtra dojde Miluška asi ráno. Tak ma tu nechali samú s takouto úžasnou misou, s takýmto fantastickým jedlom. So šampanským, jej. Úplne paráda. A ja si idem dať šampáňo. Uh-huh. Zakrič do pletenia. Áno. Čaute, díky. Ja si dám čipsiky fajnové. Kedykoľvek celý kýbel. Ježiš, ja to zletočím. Takto. Čaute, čaute. Čo ja si spra? Si zle urobila tu. Aj ty? Ona. Čaute, čaute. Takže ja vás zdravím. Trošička taký malý, krátky, živý vstup z našeho kurzu. A vám som dala hore link tuto. Takže tento kurz, čo my tu máme na život, ty si ho môžeš, ty sa môžeš naučiť takýto košik pliesť online. Ja mám zade. No nechte, asi budem musieť o toto obrusiť. No, a ja som sa včera dozvedela, že dievčatá, že jak robia objednávky mojich kurzov. No, Hanička, povedz, jak to robíš. Ako nič. Čo to znamená? Čo kliknem na, otvorím, kliknem na tlačítko a robím objednávku. A nečíta stránku, že čo tam je, čo všetko dostane, na aké bonusy. Na čo, dala, bude dobre. Ja som toto nevedela, ja vždy sedím nad tými stránkami. Čo tam dám, aby ste vedeli, čo všetko dostanete v kurze? Aby ste videli, čo všetko, aké bonusy mám pre vás? Keď mi to príde, pozriem, vidím. Čo vám budem hovoriť? Ja som rada. No? Som rada. Jak to, kde to bolo? Oj, ale som rada. Oj, ale som rada, niekde to bolo. Áno. Takže motkáme, pletkáme a 10. augusta potom, ak chceš, tak tu hore máš link, prečítaj si tú stránku, prosím ťa. Ale môžeš to urobiť, ak, lebo ja som prišla, ja sa pýtam, Eka, ty ako robíš objednávku? A Eka hovorí, no ja si kliknem hore na to tlačítko, čo je ružové, že chcem vedieť viac. Hodí ma to dole na ten objednávkový formulár, objednám si a neriešim. Pýtam sa, kliknite, objednajte, príde bonus, prekvapenie. Príde Hanička, hovoríme, ty si, ja, čo hovoríš na bonus ja? Aký bonus, čo? Ty nevieš, ty nevieš, aký bonus ty máš? Nie? Ja som klikla hore na ružové tlačítko, zišla som dole, vyplnila, odoslala a vybavené. Presne tam sa Julišky. A ty ako? Nečítam, neviem. Ja proste chytím, objednám a dovidopo. Viem, že bude dovidopo. A ja... Sem beriem. Áno. Kliknem a idem. Nebudem ani čítať. Na čo sa, hej. Tak sme sa dohodli, že keď na budúce budete mať že kurz, tak vám napíšem hore na vrchu, že nauč sa to so mnou, klikni. Tu vyplň, kúp a uvidíš. Napíšte mi dole do komentárov, že ak robíte svoje objednávky, keď si objednávate tieto moje kurzy, lebo ja som naozaj uvidíš ako, že... tak ako my. Že čo? Že... Všetky sme rovnaké. Áno. Katka, na zdravie. Ideme, na zdravie. Nech nám je tak dobre ako teraz a ešte miliónkrát lepšie. Na zdravíčko. Na krásne košičky, potom sa ozveme znova. Ďakujeme. Joj. Čaute a do pletenia.
Ako bolo na kurze babizne? Super. Aj my ďakujeme. Na budúce tiež. Dobre, super, teším sa. Čaute, majte sa krásne a dopletenia. Dopletenia. A ďakujeme za všetko.